Dobrý deň, moje meno je Dominik Lesičko a aj touto formou. Dobrý deň, moje meno je Dominik Lesičko a rád by som vás pozval na nový format webinára, pri ktorom si dáme online rannú kávu o 10. Dobrý deň, moje meno je Dominik Lesičko a rád by som vás pozval na nový format webinára, pri ktorom si dáme online rannú kávu o 10. aj spolu. Povieme vám, aký je rozdiel medzi káblami s izoláciou PVC, polyuretán a silikón, alebo ako si vybrať správny kábel pre Profinet. Na záver si zasúťažíme... Na záver webinára si určite zasúťažíme. Som to mal dobre už. Jaj. Tak sa na vás tešíme. V útorok. Postupne to dám, máme času do 10. Raz, dva, tri. Tak sa na vás tešíme. Ahoj.